keď ste sa hneď prihlásili s tou inou reportážou. Veď my tú vašu reportáž nekritizujeme, že je neobjektívna. Ja som len chcel povedať, že práve tá reportáž objektívne popísala situáciu pri takomto trestnom čine, o ktorom sa tu hovoríme, z hľadiska premlčacej lehoty a čo sa tam dialo. To bol len príklad toho, že ste objektívne informovali aj vy. To bol celá vec a k tej brožúre... Ja neviem, keď sa to dožijem. Skúste mi raz položiť otázku k obsahu. Normálne sa ma spýtajte na stranu 35 a čo hovoríte na... Nie, zase sa pýtate len na formu, kto to vytlačil, koľko vytlačkov, ako sa to financuje. Viete to v poriadku, ale očakávam, keď sa dožijem prvej otázky na obsah, budem sa veľmi tešiť. Super. No, všetky tlačové konferencie Smeru v predvolebnom období 2 roky ste nechodili na tieto tlačovky. Tam sú veci, ktoré sme dávali 2 roky. Okrem denníka SME a Markízy sú ešte otázky k téme? Áno, ešte Lucia Osvaldová, denník N. Ja sa chcem ešte spýtať. Ale tak však ten ešte? Si nespomínal. Markíza nemôže. Posledná STVčka. Ďakujem. Pán Galán, môžem iba na sekundu. Ja vidím, že ste nejaký veľký fanúšik strany SME, však ja som iba rád. Ste vládna strana? Že v poriadku. A len vám chcem povedať, že minule ste tu to tak kritizovali, že sa bojíme nejakých vašich kritických otázok, ťažkých otázok, ktoré nám tu kladete. Vôbec to nie je o tom. Chcete s nami komunikovať? V poriadku. Zmente televíziu. My nekomunikujeme s Markízou a z prostého dôvodu, že sa zapojila do predvolebnej kampane. To je pravda. Spravili ste, natočili ste spot, ktorý bol jasne ideologicky zafarbený, riešil tam Ukrajinu. Nenechám o sebe rozhodovať. To bol spot, aby sme zvýšili účasť po voľbách. My sme nehovorili. Bol to spot. Dobre, pán Gánam. Dobre, dokončite, nech sa páči. Bol to spot, ktorý bol ideologicky zafarbený, riešil tematiku LGBT a riešil tematiku Ukrajiny ako kľúčové problémy Slovenska, čo boli presne problémy, ku ktorým sa hlásil veľmi konkrétny politický smer. Myslím, hovorím o Progresívnom Slovensku, hovorím o SAS. Vybrali ste si ako speváka, autora, herca v tomto spote človeka, ktorý potom vystupoval na mítingoch, koncertoch Progresívneho Slovenska. Pán Šimečka si ho zavesil a povedal, že ho veľmi teší, že podporuje Progresívne Slovensko. To znamená, spolupracovali ste na tom a čo je horšie pre mňa, a o tom budeme veľmi veľa rozprávať v budúcnosti, toto celé sa udialo potom, a tu máme úradné záznamy, ako ste o tejto problematike, hovorím teraz o televízii Markíza, nie o vás konkrétne, aby ste rozumeli, to diskutovala s mimovládnou organizáciou Globsec, ktorá vás na toto vyzývala, aby ste sa zapojili, tak ako sa zapojil Refresher, ako sa zapojil Modrý koník. To, čo tu robila bezpečnostná komunita, ako sa nazývajú, pred voľbami, ako zneužívali svoje štátne funkcie, ale je to všetko na papieroch, bude predmetom, ale že obrovskej kauzy na Slovensku. A vaša Markíza, ako jediná televízia, sa do toho priamo zapojila tým, že spravila spot, hovorím, ideologicky zafarbený. So spevákom, ktorý potom išiel na meeting PSK. Vy ste spravili spot. Martin Nikodým je... Podporujeme tým pádom aj Smer, lebo Martin Nikodým... Vy ste spravili spot. Vy ste spravili spot po tom, čo vás na to vyzval Globsec. Spravili ste ideologicky zafarbený spot, ktorý riešil konkrétne témy. A spravili ste to so spevákom, ktorý sa potom s tými istými témami hlásil k Progresívnemu Slovensku. To je proste zaujaté a preto s vašou televíziou nekomunikujeme. Hotovo, bodka. Chcete rozprávať? A to nie je problém. Pán Galán, nerozumiete pointe. Zasiahli ste do demokratického boja pred voľbami. Vaša televízia, priamo, spotom. Rozumiete? Posledná otázka RTVS, nech sa páči. Skúste nás nechať hovoriť. Ešte pán Klik chcel niečo povedať. Ďakujem pekne. To, čo začal pán Kaliňák, je strašné. Tie prepojenia sú strašné, ako spomínal. Nie sú vymyslené, sú na papieroch, sú k tomu úradné záznamy. A prosím vás pekne, pán Gánam, však ja vás rešpektujem ako mladého novinára, ktorý má záujem, ktorý nie je lenivý, ktorý sa snaží k svojej práci pristupovať aktívne. A preto by som bol rád, ak by sme sa niekedy mohli porozprávať. Len bude potrebné, a ja vám to zo srdca prajem, aby ste možno zmenili zamestnávateľa, pretože máte na to skutočne vlohy, aby ste mohli robiť objektívnu žurnalistiku, čo bohužiaľ v Markíze nie je možné. Ďakujem pekne. Ja som rád rozprával a ja sa o to snažím. A mimo potom pán Gašpar na tie... Poprosím vás, RTVS. Pán redaktor. Ďakujem pekne. Ja som tam bol najčastejšie. Skúste tam nenarušovať našu
Tlačivú besedu, nech sa páči, pani. Ďakujem. Barbara Šišláková, RTVS. Ja by som mala otázku na pána Gašpara. Či ste si podľa tejto novely trestného zákona už pozerali, ako vám pomôže v prípade vášho obvinenia? Ja viem, že vám tieto otázky už boli kladené, ale ešte som žiadnu odpoveď, odpoveď to si konkrétnu nepočula. Prepáčte. K tomu som sa... Ale tak pán Gašpar mi evidentne chcel... Ja vám na to odpoviem. Odpoviem k tomu veľmi jednoducho. Počkaj. Janko, ešte ide. Odpoviem na to veľmi jednoducho. Ja sa obhájim tam, kde to prísluší z hľadiska orgánov vo vzťahu k tomu môjmu obvineniu. Od začiatku hovorím, že je účelové, odmietam ho, vykonali ho Čurilovci a myslím si, že budúcnosť ukáže, kto mal v tejto veci pravdu. Dobre? A otázka toho, v akom štádiu a či niekedy niečo z toho bude mať... To bola otázka na tie trestné sázby, ale si to porovnal. Ešte raz, zákon sa prijíma pre všetkých občanov Slovenska, zákon sa neprijíma pre Tibora Gašpara. Dobre, ja si objasním, viete čo, ovplyvni áno, lebo sa konečne dozviem, kedy spolupracujúce osoby, aké dostali nezákonné benefity. A to je vec, ktorú očakávam a ktorú žiadam už 2 roky. Takže nehovorte, že toto nie je v poriadku. A nielen mňa, to sa dozvedia všetci, ktorí sú dnes obvinení na základe krivých výpovedí. Spomenuli ste kauzu Daniela Tupého, tak ešte jeden príklad. Bol zavretý človek, advokát, niekoľko mesiacov, neviem, či 10, či koľko mesiacov vo väzbe, na tvrdení jedného človeka, ktoré sa preukazuje dneska na súde, že je to krivé tvrdenie, nepravdivé tvrdenie, tak sa spýtam, skúsme pomenovať, kedy sa budete pýtať na to, prečo sa dostal takýto človek, občan Slovenskej republiky, na 10 mesiacov do väzby. Takže ja len to chcem povedať, že túto otázku, a počúvam to v pléne už niekoľko týždňov, ešte raz odmietam akékoľvek svoje obvinenie, považujem ho za účelové, vedené zavíjatými orgánmi a neprichodí mi hodnotiť to, čo bude raz na súde, keď budeme na súde riešiť túto kauzu. Dobre? Ďakujem pekne, keby bola platila elementárna spravodlivosť, tak dneska nemôžem byť obvinený. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ešte sekundu, pán Katuška, vy tiež sa môžete vrátiť asi k svojmu pôvodnému zamestnávateľovi. Otázku môžete položiť, tak ako aj kolegyňa z denníka N, tak ako aj kolegovia z Aktualit, ale my vám nemusíme odpovedať. Sedí? Ďakujem. Želáme krásny deň, majte sa. Možno ešte kolegovia na záver, lebo ja by som chcel, aby sme sa vrátili k účelu tohto zákona. A chcel by som ubezpečiť slovenskú verejnosť, že tak, ako vyjde slnko zajtra, tak vyjde aj po 15. marci a nič dramatické sa neudeje a nezačne tu prúdiť žiadna kriminalita zo zahraničia, tak ako vyvolávajú opoziční poslanci strach. Jediné, čo robíme, je, že zosúľadujeme a harmonizujeme náš systém trestný tak, ako je v okolitých krajinách a nie je dôvod na žiadne obavy a žiadnu paniku. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.